Príjemný podvečer prajem, ja sa volám Nina Petrenková a budem vás prevádzať spolu s kolegyňami novou rubrikou, ktorá sa volá Na návšteve s architektom. Nech sa páči, poďte ďalej. Presne tak, vitajte. Veríme, že tieto inšpiratívne návštevy a postrehy našich architektov vám budú nápomocné a možno sa aj vy odhodláte k zmenám vo vašich interiéroch. Dnes sme preto na návšteve v dvojizbovom byte, ktorý majitelia šikovne prispôsobili svojim predstavám o bývaní. Jednoduchým zásahom efektne prepojili obývaciu časť s predsieňou a dostali tak novotvar, ktorý svojou vzdušnosťou očarí hneď pri samotnom vstupe. Nezabudnite, že pokiaľ plánujete posúvať vstupné otvory, budovať výklenky či dutiny pre akváriá, je dôležité konzultovať zásah so statikom. Ale prepáčte, úplne som pozabudol, že na rady tu predsa máme architektku Ninu. Čo sa týka tohto akvária, majitelia sa rozhodli umiestniť ho ako akcent do tejto steny. Napriek tomu, že táto stena by mohla byť ako mediálna, nestalo sa tak a televíziu umiestnili do rohu. Nemôžeme zabúdať na to, že toto akvárium má aj svoju technologickú časť, ktorú majitelia umiestnili do spálne na druhú stranu tejto priečky, aby zbytočne nerušilo celkový dojem. To majú celkom dobre vymyslené. Také obojstranné akvárium by som prijal aj ja. Keďže domáci majú radi výtvarné umenie a dali prednosť obrazom na stenách, odkladacieho priestoru tu nie je príliš veľa. Je tu iba táto knižnica a pár skriniek v nižšej polohe. Ja by som v takomto prípade možno odporúčila a zvážila polohu akvária a umiestnila skriňovú zostavu s mediálnou stenou oproti sedačke. V takomto prípade by nám na tejto stene vzniklo množstvo odkladacieho priestoru, ktoré by sa dalo využívať. Malá rada pre vás, ak si koncipujete byt z dispozičného hľadiska, je dobré obývaciu časť, respektíve tú dennú zónu, nemať prepojenú priamo s nočnou zónou a pokiaľ to dispozícia dovoluje, tieto vstupy do tej nočnej zóny je dobré umiestniť podľa tohto kritéria. Nebojte sa otvorených kuchyň, sú stále viac trendy, keďže moderné technológie odsávačov dokážu eliminovať nepríjemné vône a vy získate priamy kontakt s dianím v obývačke. Navyše aj v panelovom byte sa razom môžete vďaka tomuto veľkorysému prevzdušneniu cítiť ako v rodinnom dome. Nachádzame sa v jedalenskej časti v kuchyni, ktorá je prepojená týmto podávacím okienkom s obývacou časťou. Môžeme si všimnúť, že sú tu rôzne odkladacie priestory, ktoré nám chýbali v obývacej časti, ako je napríklad táto komora, ktorá je pravdepodobne plná políc a potom nad podávacím okienkom sa nachádza netypicky umiestnená polica na rôzne doplnky. Špecifickým riešením je tento jedálenský stôl, ktorý je barového typu. Treba si zvážiť fyzickú kondíciu užívateľov, keďže na tento typ stoličiek sa oveľa ťažšie sadá ako na klasické stoličky. Všimnite si, ako precízne zvolené kombinácie rôznych typov osvetlenia dokážu ovplyvniť celkovú atmosféru a pohodu v miestnosti. Toto by sa jedným stropným svietidlom docieliť nepodarilo. Vzhľadom na to, že domáci majú v byte problém s odkladacím priestorom, zvolili si tento kuchynský prvok, ktorý im odkladací priestor zväčšuje. Ale treba si všimnúť povrchovú úpravu, ktorá je odlišná s pôvodnou kuchynskou linkou, keďže tento prvok bol vyrábaný dodatočne. Tomuto môžeme predísť, ak dodatočne doobjednávame nejaké kuchynské prvky, treba si u výrobcu zistiť, že či budú mať rovnaký povrchový materiál ako tie pôvodné.